Ja idem do mraziaku. Som v mraziaku. A ja? To je najbezpečnejšie. Príjemne, že? Ty koko, to čo ide? Pomôž. Do mraziaku. To som ja! Zostrený hasič. O, ty. Kalani, Stíhame, ide veľký. Au. Počuj. Čo teraz? Čo ťa dalo, Dendo? On sa na zemi plazí jeden na zemi. Tak kto sem hádže granáty? Dobre, niekto ma... Gero ma zastrelil. Čo ti robí ruka? Jemu ruka točí. Ako vidíte to? Čo je? Cítite si pazuchy? Fuj, čo si? Ale to nie je šanca. Dneska si necítim, lebo mám nové tričko z oného, z Pepka a smrdí to tričko ako hovado. Dneska prišli z Trendyolu 2 trička a tiež kanglia čínske deti. To čo si povie.